Slavo, 1000 je 58 eur. A ešte raz sa ma to opíš, buď to zajebem teba alebo mňa. Posledné raňajčky v Palenke. Odchádzame do Veracruz autobusom. No. ¿Qué dice, señora? Están ricos los huevos. Dobre. Dobre. Dobrý. Takto sa tu jazdí po Mexiku. To by sme si mohli tiež niekedy vyskúšať, nie tie klimatizované autobusy. Drtievo. Ošúpaní psi od bitiek. Včera nás prenasledoval v reštaurácii jeden s uhryznutým chvostom, takže samé bitky psie. So Slavom je celkom sranda, no. Keď ideme do Berouna, prechádzame okolo tam, tak povie Beroun. Rohlík. Keď sme prišli do Palenke, povedal Palenke. Rohlík. Keď sme boli na rajakách, pýtal sa, čo chceš? Rohlík. Rohlík. No. Tak máme to tu celkom veselé. A s týmto ideme do Villahermosa. Tam čakáme 1,5 hodiny na prestup. Volkswagen, no, nehovor. A potom to máme, neviem, asi 10 hodín potom ešte z Villahermosa do Veracruz, tak ďalší krásny deň nás máme pred sebou. Dneska sme si so Slavom boli tematické trička, ja jedem vaše sankcie. A ja Slavko má tiež amerického žida na tričku. Ale pôjdeš tam jesť? americký žid. Americké tlustě. Es que no es lo mismo liberar eso. No tak toto máme na... Toto nás vezie do Villahermosa. Cestujeme spoločnosťou ADO. Zatiaľ sme sa presúvali iba s nimi, alebo aplikácia InDrive, čo je také niečo ako Uber. A je to v cenách autobusov, takže je to dosť lacné. Autobusy tu vychádzajú celkom presne, aspoň čo sa týka tejto spoločnosti. Slavko je spokojný, vyzerá. Vyzerá to, že už má aj frajerku tu za sebou. Ale sa sťažuje, že mu vypadávajú mexické slovíčka. Mamacita dice que estamos bien, ¿no? No. A vo Villahermosa budeme čakať. Hovorila nám tetka, že 1,5 hodiny, ale vyzerá to, že asi 4 hodiny, tak uvidíme. No a potom 10 hodín do Veracruz. Tak z hodiny 20 čakania vo Villahermosa máme 2,5 hodiny. Mexiko. Ale máme aspoň vo Veracruz máme zabezpečené ubytko, tak to je v pohode. Všade tu reštevická, na hoteli, pri bazéne, v autobuse, na stanici. Keď sa tak pozerám na tých ľudí, tak to vyzerá, že to má 10-12 mladých z jedného vrhu. Čo ja to hovorím? Hovorím, že to má asi tak 10-12 mladých z jedného vrhu. 13. Slavo hovorí 13, tak máme 2,5 hodiny, môžeme to ísť zrátať. Toto sú autobusy ADO, autobusová spoločnosť, ktorá nás tu vozí po Mexiku. My sme sa vozili hlavne s týmito červenými a teraz sme prišli s takým malým mikrobusom, takže... Ale tieto nápky sú v pohode, pohodlné. Sú tam nabíjačky, všetko, USBčka. A v takomto červenom sme sa viezli z Cancúnu do San Cristobalu 23 hodín. Slavo papka popcorník. Čistý Mexičan. Videl si, čo mal ten Fiesel na tom chrbte napísané? Áno. Že Kampak. Kampak? Kampak Fiesel.
Tak, huevos motuleños, mexické vajíčka, Angie má huevos rancheros, aj Slavo. No a konečne máme aj chleba. Sme zohnali, takže... Sme sa pekne napapkali. Krásne slnečné počasie. No. Tak ideme si vymeniť izbu, lebo tá naša je normálne, že zhnitá. Tu máme autičko. Slavo už má aj plesen na... A tu máme auto. No a Ideme na pláž. Slavo objednal káru, s tým ideme na pláž. Paráda, čo vás môžeme chcieť. Neprší. Je to krásne. ¿Qué dice mi mamita? Digo que hay lindo día, que aquí tenemos carro. No llueve. Un día soleado. No a ja vzhľadom k tomu, že som troška Pozabudol. líznutý, alebo chytený, Šmrcnutý. tak vyťahujem po 2 týždňoch slaninu so syrom, parmezán Aj pizza. a domáca slanina. Strašne som si chcel nakrájať na tanierik, že keď prídeme prvý deň, jasné, už sme tu 2 týždne, nie? Minimálne. Áno, 2 týždne. Takže Slaninka. naša slanina. Bojím sa to otvoriť, ty vole, ale ideme na to. Tenhle ten spôsob leta zdá sa mi poňakud nešťastný. Áno. Miro, por favor, compórtate. Miro? Iba že sa mám slušne správať, tak. Dobre? Ale však toto akože... Spokojná? No tak, tuto sme pripravení na štartovej čiare. Tam máme kališky, tu je ráno, ale u nás je za 5 sekúnd 12 hodín, takže už budeme môcť chlastať. 3, 2, 1, za kurvy! Jak máme bali? Zdar. Non chupito, traguito. Traguito. Dobre, si to spravila. Traguito. Slavko sa snaží pripojiť na telku z roku 1912. Aj tam nakreslený YouTube, ale štecom, on si myslí, že to fakt funguje. Áno, to som čítal, že hej. No a tu si dávame raňaječky za 90 peso. Toto je typico mexicano. Ukážem vám to vnútri, za chvíľočku len dofajčím. Veracruz. Troška je to došúpané tam, kde bývame, v tej štvrti, ale máme kúsok pláž, na ktorej sa nedá kúpať, lebo je tam prístav, ale ďalej sú že vraj nádherné pláže, tak uvidíme. Ale zajtra má pršať riadne, tak... Yes. Takto roznáša nápoje, typeček. A čakáme na raňaječky, práve sa nám pripravujú, tak dávame si huevos, revueltos con salchicha, to je praženica s klobáskou, alebo con chorizo. Slavo má s párkom a my máme s chorizom, čo je klobása. Muchas gracias, señora. A takto to vyzerá. Praženička s chorizom alebo s klobásou. A Jenži Slavo má s párkom. Máme k tomu horčata, pikantná mačka, ináč pikantné to je masaker. A už som si na to zvykol. A zatiaľ sme tu nemali žiadne problémy so žalúdkom, nič absolútne. Toto, červené. Tak, dobrú chuť. No takto sa pripravujú tortily z kukuričnej múky. ¿Es solo agua y harina de maíz? Sí, es masa de maíz puro. No tiene ni misa ni harina. Muchas gracias. No a takto vyzerá Malecón vo Veracruz. Mexický záliv.
No na Kube to vyzerá troška krajšie, ten Malekon, nie že troška, ale dosť. No a toto je bulevár, hlavná trieda, štvorprúdovka. Robia tu poriadok akurát. A my ideme tam dozadu, ako je tá biela budova, to je akvárium podmorské, tak ideme na to. Tu sme včera jedli, pollos asados, pečené kura. Al, ¿cómo se dice en pollo en horno? No, en horno. A carbón. Pollo a carbón. Čiže kura na grille na uhli. No, to dobre vyzerá. Značka Italika je japonská, a že sa tu hodne predávajú v Mexiku. No, toto je hlavný vstup do akvária. Čo tam je napísané? Aha, akvárium del Puerto Veracruz. Takže akvárium v prístave Veracruz. No takto to vyzerá, keď vojdete dovnútra. No, vzadu sa predávajú lístky. A ponúkajú nám lístky do akvária aj do múzea, ale dávame si iba akvárium. Myslím, že to bude celkom dlhá prechádzka. A chceme ísť ešte do historického centra, tak aby sme to dneska aj stihli, lebo tu na Strednej Amerike, Južnej Amerike, Karibik, zapadá slnko o 6. večer a vychádza ráno o 6. ráno, takže majú tu len 12 hodín deň a 12 hodín tmu. Takže aby sme to postihali. A tu je... Kurva, tu je rada. Pustý. Angie už stojí v rade. Tam stojí Slávo vzadu z Angie. V rade na lístky. Ya sé dónde arriesgo y a mí ninguno me aterra. Cuando saco mi machete se pone a temblar la tierra. Ayer peleé con el diablo que dicen que es muy bravo. Le pegué una machetera que aún me queda asombrado. Le tiré el carril para atrás, el poncho me lo canté. Y del primer machetazo la cola se la boté. Continuamos la pelea y antes que la gente viera, con la punta del machete le pinté una calavera. Y el que no quiera creer ni me quiera parar bolas, que se acerque para acá que hoy le muestro la cola. Y el que no quiera creer ni me quiera parar bolas, que se acerque para acá que hoy le muestro la cola. El diablo se vio herido, se puso en forma de araña. Se me vino como un tiro y casi me agarra. Entonces pasé el machete a la otra mano izquierda y de un fuerte machetazo le boté la primera pierna. Y como 5 revuelos le gritaba en María, y antes que se diera cuenta lo volvió una porquería. 3.500 cortadas le contaron al final, el letrero que decía todavía no terminado. No ja som čakal, že to bude podmorské akvárium s tubusmi sklenenými, že budeme vidieť ryby normálne, ktoré žijú na voľno, a toto sú len akvária, takže takéto veci nepodporujem, no ale nevedel som, takže škoda.
con mi pena, sola va mi condena. Correr es mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Por una ciudad del norte yo me fui a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya del mar, fantasma en la ciudad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correr es mi destino por no llevar papel, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino, yo soy el quiebra ley. Mano negra, clandestina, peruano, clandestino, africano, clandestino, marihuana, ilegal. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correr es mi destino por no llevar papel, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino, yo soy el quiebra ley. Argelino, clandestino, nigeriano, clandestino, boliviano, clandestino, mano negra, ilegal. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Pa' una ciudad del norte yo me fui a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. A tu na terorizujú delfíny. Dúfam, že to je koniec akvária, zdrháme odtiaľto. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. No a tu máme východ z akvária, takže bola to celkom sračka. Všetko len akvária. Ja som myslel, že to budú tubusy, lebo keď sme pozerali video odtiaľ, tak tam ponad tubusy presklené plávali žraloky a to bolo to isté ako robí Booking.com. Tak to bolo len pekne natočené všetko, tak aby to vyzeralo parádne, ale... No a samozrejme, že východ vedie cez reštaurácie a cez obchodíky a my si tam ešte prejebali prachy, takže zdrháme. Nenecháme sa ojebať. Slavko vyzerá tiež šťastný. Čo? Hovorím, že vyzeráš tiež šťastný. Najkrajšie na tom je, že nás začínajú ojebávať hneď od detí. Takže sú tu chytáky pre všetky vekové kategórie. A Slavo už sa chytil. Bracho, púšťa kilo, nemáš drobné. Bracho. Púšťa kilo na automaty. Vrátim zajtra. Dobre, končíme. Slava hovorí, že ja fajčila. Ja takisto fajčila. Angie? Nie, fajčila. Nie, fajčila. Solo dosť fajčila. No, smutné, majú tu vycvičeného nejakého tuleňa, ktorý sa volá Lola. A ešte ho predávajú aj na tričkách. No, tieto delfíny sa mi páčia viacej ako tie v tom zajati.
No, tu nás sa vyrábajú siete, alebo opravujú. Vzadu pelikány na vode. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Pa' una ciudad del norte yo me fui a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar, fantasma en la ciudad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino por no llevar papel, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino, yo soy el quebra ley. Mano negra clandestina, peruano clandestino, africano clandestino, marihuana ilegal. Conmemora los migrantes libaneses que llegaron a México en el siglo XIX y mitad del siglo XX. Angie vysvetľuje, že toto je pamätník libanonských migrantov, ktorí sem prichádzali v 19. a 20. storočí do Mexika. Gracias, señora maestra. Chiqui. De nada. Con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Argelino clandestino, nigeriano clandestino, boliviano clandestino, mano negra ilegal. Vlast ďakuje hrdinom, ktorí bránili jej slobodu. A tu máme hrdinov sochy Teniente José Azueta. Zomrel za vlast 10. mája 1914. A ešte tu máme jedného. Cadete Virgilio Uribe zomrel za vlast 21. apríla 1914. Takže bránili slobodu. A my sme tu našu odozdali do rúk amerických židomrdiek. Dávam si ananás a dávam mi tam citrón a chile. Picante. ¿Qué es más fuerte? La Valentina. Bueno. Gracias. Áno, dávame si takéto ovocičko. Slavko má melónik. Angie ešte nevie, čo si dá, lebo tu máme uhorky. Toto nevieme, čo je, ale nie je to sladké. ¿Chile polvo? Está bien, con salsa. Gracias. ¿Y esto es dulce también? ¿Es en palitos? No, en manzana. Ah, es manzana. ¿Haz manzana como con chile? Gracias. Y eso Gracias. Pulpa de tamarindo. Slavko, pomôž mi. Tamarindo. Este es tamarindo, ¿este primero? Sí. Sí. Manzana y coco real. No, tak toto sú jablka obalované, este es en Chile. Sí. No lleva chocolate o algo? No. Takže jablko, no toto na tých paličkách, jablko obalované v Chile. Paráda, to by som aj vyskúšal, ale máme naložené. ¿Vamos a?
tam nechcem nič, asi. Para él nada, solo así como es. ¿Y tú, mi amor? Entonces, Coco. ¿Y compartimos? Mi lindo barrio querido, Chambacú, chambacú. mi tierra que no la olvido. Vyzerá to tak. Zatiaľ sme tu nevideli žiadnych turistov. Už sme tu tretí deň v podstate. Prišli sme predčerom v noci, takže druhý. A sme tu len dvaja gringos a jedna colombiana. Digo que estamos solo dos gringos y tu je jeden gringo. Sí. Tu je druhý. A to je naša sprievodkyňa, Dia colombiana. Ale typek nám hovoril na hoteli, že sem turisti nechodia moc, ale je tu dosť zaujímavých vecí. Ideme akurát do historického centra, ale už tu v prístave to vyzerá celkom zaujímavo. A hovoril nám typeček, že sem chodia Francúzi, že neviem kvôli čomu len Francúzi, ale že gringos sem nechodia, takže ale gringos sme všetci, aj Američania, aj Európani. Ale zatiaľ sme nikoho nestretli bieleho. No aby som nemal moc vysvetľovania, tak jeden Lenin, druhý Lenin a hotovo. A sú to vlastne len nejakí zasraní politici, takže to nás nezaujíma. Dobre, odchádzame z prístavu, ideme do historického centra. ¿Sí, mamita? Sí. ¿Dónde vamos? Al centro histórico. A sme v historickom centre Veracruz. Práve som sa pýtal, či môže pustiť dron. Šéfika na informáciách povedal, že nie, že je zakázané. Ale nejdem to ani skúšať, lebo už sme tu dostali pokutu za chcanie a to bolo v pralese. Takže nejdem riskovať. Dostali sme pokutu aj ja, aj Slávo na jedných vodopádoch. A boli tam fakt, že len čistá hora. A sme sa tam vyšťali a vyjdeme von. A na bráne, že chlapci, pokuta. Každý po 5 €. Takže nejdem riskovať s dronmi. Sí, mi amor. Tak tu sú plagáty stratených. No a akurát sme sa tu s tými tetuškami bavili. Nechcel som to natáčať, ale uniesli vlastne ich synov kartely, niektorí majú manželov. No a samozrejme, že chápu, že v tom majú skurvenci od veľkého brata prsty, ktorí financujú kartely tu na, aj v Salvadore. No a tetušky povedali, že by si prijali mať tu prezidenta, ktorý ako majú v Salvadore, čo je Bukele, ktorý zahral vyše 7 000 pandieros. Ak viete, čo je Mara Salvatrucha a Barrio 18, tak pozrite si o tom dokumenty zo Salvadoru. Toto sú členovia gangu Mara Salvatrucha, salvadorský gang, ktorý vznikol v Los Angeles a rozšíril sa do celej Strednej Ameriky, do Mexika. A teraz majú viacej ako 100 000 členov. No a tu máme mami,
ktorým sa stratili synovia a manželia. Nie stratili, ale boli unesení kartelmi. Je tam napísané Madres que luchan con amor hasta encontrarlos. Mami, ktoré bojujú s láskou, dokedy ich nenajdú. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Pa' una ciudad del norte yo me fui a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar, fantasma en la ciudad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino por no llevar papel. No, tak máme Vianoce. Áno, Vianoce. Angie nám prepravuje raňajky. birthday to you. Ale Slavo nakúpil, máme to rozdelené. Slavo nakúpil. Ja som zehnal nožík. A ona zehnala taniere. A Angie robí raňajky. Aha. Vianočné. Tu máme vianočný šalatík. Tu je kaprík, ešte sa to hýbe. Dobre. A toto je kapor, hej? Toto je kapor. To je kapor. A toto To je kapor. A toto je naty. A tu máme Naty. horčicu. Dobre. Takže naše vianočné raňajky. No, tak toto nám spravila Angie na raňajčky. Áno, jaj. To je ono. Basta. Mira nuestra cocinera. Dobrá. Naša kuchárka. Dobrá gazila. Ďakujeme. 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 Con mucho gusto. No a týmto ukončíme ďalšie videjko. Prvé je z Veracruz. Ešte natočíme jedno, ďalšie bude nasledovať z pláži Veracruz. Vianočné. Tak, máte sa pekne a ďakujeme.